marci bol preložený postdoc prvý, prvá hluková štúdia a v júni 2012 bola dokladovaná ďalšia hluková štúdia. Až keď prišli tieto hlukové štúdie, tak sme mu povedali, že takto sa to teda robiť nedá. Mesto podpísalo mňou podpísalo stanovisko nejakému návrhu, ktorý bol predložený na základe informácie, ktoré som dostal od pani inžinierky Bachtíkovej, sme to podpísali. Ja by som k tomu záväznému stanovisku z februára chcela povedať toľko, že stavebno-technické posúdenie heliportu bolo robené len na fyzikálne charakteristiky letiska. Dimenzovanie tlofu, dimenzovanie asfaltu. Skutočne môžem povedať, že zrejme boli tie vyjadrenia niektoré veľmi účelové. Dneska to vieme, môžem vám ich prečítať, je to čierno na bielom, sú tu tvrdé fakty, s ktorými zrejme sa pán Ciro Fogáš bude ťažko vyrovnávať. Požiadali sme o konzultačné stanovisko Regionálny úrad verejného zdravotníctva Liptovsko-Mikuláši. Ďalej, čo som neuviedla v tomto stanovisku, naďalej ešte konštatuje, že dokonca prekročenie prípustných hodnôt hluku nastane aj v nachádzajúcom sa ubytovacej kapacite akvaparku Tatralandia a ďalej aj v existujúcich rekreačných zariadeniach v okolí Liptovskej Máry a aj v súčasne povolených a platných stavebných povoleniach hlužne od akvaparku. On sa vtedy pýtal pán Fogáš, že teda je pripravený na otázky a odpovede. Nebolo mu to umožnené. Záväzné stanovisko mesta Liptovský Mikuláš po posúdení vašej žiadosti súhlasí, teda pánovi Fogášovi, súhlasí s projektovou dokumentáciou letecko-prevádzkové a stavebno-technické posúdenie heliportu Liptovský Trnovec. Navrhované funkčné využitie je v súlade s platným územným plánom mesta Liptovský Mikuláš. Zmenilo sa niečo, čo sa týka tej projektovej dokumentácie, zmenilo niečo? Alebo tá projektová dokumentácia je stále tá istá a trvá, že prečo sme si najprv nevyžiadali od Regionálneho úradu verejného zdravotníctva predtým, ako sme dali toto záväzné stanovisko, že ráno, že ako by to bolo nie to tak príbeh, ako by to bolo po funuse, sme začali niečo robiť. Som prekvapený, že až teraz, až po roku a neviem koľko a pol, máme nejaké teda vyjadrenia iných inštitúcií, ale ja to hovorím. Je to stanovisko z 8.2.2011, ktorý podpísal primátor mesta dr. Alexander Slavkovský. Primátor mesta je jediným zodpovedným za mesto, či sa to niekomu páči alebo nepáči. Zodpovednosť je na primátorovi tohto mesta. Pán primátor sa chce vyzuť zo svojej vlastnej osobnej zodpovednosti a to jednoducho nejde.